Otvory najjednoduchšie ukončíme nosnými prekladmi. Vymerieme dĺžku uloženia a nanesieme lepiacu maltu v rovnakej hrúbke ako pri murovaní. Šípky nakreslené na preklade musia smerovať hore. Použitím prekladov Ytong minimalizujeme tepelné mosty a zjednotíme podklad pre povrchové úpravy. Nezabudneme skontrolovať správnosť uloženia v zvislom smere. Medzeru vyplníme murivom. Ďalším variantom je trámcový preklad. Ten zostavíme veľmi ľahko z niekoľkých trámcov, tzv. Plochých prekladov vedľa seba. Uložíme ich do malty šípkami opäť smerujúcimi hore. Dbáme na presné uloženie, ktoré skontrolujeme vodováhou. Prípadné nerovnosti zarovnáme jednoducho hoblíkom, nečistoty a prach zametieme. Nakoniec trámce doplníme vrstvou tvárnic. Vodorovné a zvislé špáry musíme dôkladne zaplniť maltou. Pozor! Takto zhotovené preklady sú nosné až po dokonalom stvrdnutí malty. Ani zhotovenie železobetónových prekladov na stavbe nie je s Ytongom žiadny problém. Pomôžu nám špeciálne tvárnice, tzv. U-profily, ktoré slúžia ako stratené debnenie. Uložíme ich na montážnu konštrukciu tak, aby úložná dĺžka železobetónového prekladu bola minimálne 250 mm a v čelách ich navzájom zlepíme ako hladké tvárnice. Do jadra profilu vložíme navrhnutú výstuž, tepelnú izoláciu a zabetónujeme. Aj v tomto prípade sú preklady nosné až po stvrdnutí betónu.